Čaute, len tak na začiatok by som chcel povedať, že vlastne toto je Rocket League a spravil som z toho videa, jak som hral s kamošmi, je to vlastne Davider a David Stage LP a jeden, ktorý nemá channel, takže obidva channely budete mať v popisku. A spravil som z toho takýto funny montáž, dúfam, že sa vám bude páčiť a strávil som nad tým 2 až 3 hodiny na 3-minútové video, takže dúfam, že si ho fakt užijete, lebo je nad tým mnoho práce a ďakujem za sledovanie. Čaute. No takže Davider dostával menštruačné problémy. Posraný meter! Ja, ty si tam hráš s tým oným tým vyťahovacím a ho púšťaš do ruky. No tak to je kripel, to je kripel. Vyťahovacím, Peťko, on sa hrá s tým vyťahovacím. Jaj. Počkaj, chlapci, a ja sa idem pohrať s vyťahovacím. Ojojojoj, ojojojoj. Viete čo vám na to poviem? Au, to rytí už druhý prst na tej istej ruke, kde mi kamarát včera švihol kľúčami do ruky. Ti dal, že švác? Áno, bičom. Áno, dobre, že iba bičom. Musí ísť na vecko. Chlapci, David sa ide vysrať. To je so mnou. David, ty... To čo je za ping? Že? Vieš, chlapci, potom vám dám stránku, kde sa idete hrať s metrom. Ale fakt to sa volá, že meter.net, hashtag no sponsorship. A to si musí ten jak sa volá, ten Davider skúsiť, aby ho zase boleli prsti, lebo si ich tam zasekol, chápete? If you know what I mean. Easy bro. Že aj tebe. Ojojoj, easy. To čo som dal, ja dal nejaký pull shot. Kúkajte na to, chlapci. Kornel má 5. Skore. Ticho. To je šikovný chlapsek. Dobre. Ja keď zoberiem turbo, tak ono mi to nezobere. Ale áno, až po chvíli. Ale už aj mne to začína sekať, hej? Chlapci, ja som vám to hovoril, ale ja som aj tak zatiaľ najlepší. Nedáš! Nie! Dobre ty, díky karamel. David. Vidíte, vy to neviete hrať. I'm out of here, you know. Chlapci. Čaute chlapci a dievčatá, toto je Oki a vlastne chcel by som sa vás spýtať, že či by bol takýto content, taký teraz som spravil dobrý pre vás, či vám to páči, lebo mám ešte 19 minút takéhoto contentu spraveného, takže proste môžem to zostrihať a môžete to mať. Stačí 10 lajkov na to, aby bol ďalší diel a možno potom ďalší, chápete? Takže lajkujte, zdieľajte, komentujte, subujte, všetko možné, šerujte, to som už povedal, takže čaute, tu Oki, bye bye.